Hostiteľom tretieho tohtoročného stretnutia šéfov vyšších územných celkov bol Trenčiansky samosprávny kraj. Na stretnutí združenia SK8 dominovala téma športu. Patrí sem aj projekt regionálnych hokejových akadémií, podpis memoranda so Slovenským olympijským a športovým výborom či podpora športových podujatí zo strany Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Máme to, čo sa udialo teraz pred chvíľkou, podpísané memorandum o spolupráci so Slovenským olympijským a športovým výborom, ktoré považujem za základ rozvoja športu v našich regiónoch. Tiež sme sa venovali a chcem sa poďakovať reprezentantom Slovenského zväzu ľadového hokeja, projektu hokejových akadémií a som veľmi rád, že na dnešnom rokovaní sa zúčastnil aj samotný prezident, zároveň, tak ako sme boli informovaní, nové vedenie výboru aj a okrem Mira Šatana aj Richard Pavlikovský zo Slovenského zväzu ľadového hokeja, ktorý sa tomuto projektu venuje dlho. Naším spoločným zámerom je mať hokejovú akadémiu v každom kraji a my ako župani a reprezentanti regiónov máme podpísané už na dnes deň parciálne memoranda v každom jednom regióne o spolupráci so Slovenským zväzom ľadového hokeja. Dobrý deň. Ja by som sa veľmi rád poďakoval pánovi predsedovi a aj samozrejme pani županke, pánom županom za to, že nás dneska tu na privítali, že nás pozvali. My sme dneska mali šancu odprezentovať náš projekt hokejových akadémií. Veríme, že toto je niečo kľúčové pre budúcnosť nielen slovenského hokeja, ale vôbec športu. Veríme, že tá myšlienka spojiť vzdelanie a šport dokopy a ponúknuť našim športovcom mladým a našim rodičom nejakú inštitúciu, ktorá im pripraví mladého človeka do života, možno nielen na šport, ale možno aj na univerzitu, tak veríme, že toto je cieľ, ktorý by sme mali mať všetci spoločný. A som veľmi rád, že na tento náš plán v podstate SK8 reagovala pozitívne a samozrejme, aj keď je ten s každým jedným krajom máme podpísané memorandum o spolupráci a ten projekt je v každom kraji v inej fáze, ale veríme teda, že v budúcnosti budeme spolupracovať a načrtli sme nejaké ďalšie kroky postupnej nejakej spolupráce a veríme, že sa to bude úspešne uberať správnym smerom a že o nejaký čas tú takúto kostru aj vzdelávaciu, aj športovú vytvoríme pre slovenských občanov. Za Slovenský olympijský a športový výbor sa za možnosť podpísať memorandum o spolupráci poďakoval Anton Sekiel, jeho predseda. Je to akýmsi zavýšením našich rozhovorov, ktoré sme v predchádzajúcom období viedli a takým potvrdením toho, že spoločne stoja pred nami veľké výzvy. Iba na základe participácie, dialogu a hľadaním najoptimálnych riešení môžeme splniť tie naše úlohy. A to je čo najviac približiť šport občanom tejto krajiny, čo najviac približiť športoviska mladým ľuďom, rodinám s deťmi. A ja môžem deklarovať, že za Slovenský olympijský športový výbor urobíme preto maximum, aby sme takéto komunikácie aj naďalej pokračovali, či už priamo s našimi kolegami, ktorí disponujú dátami, faktami, údajmi, ktoré je možné použiť v tejto spolupráci, ale aj prostredníctvom olympijských klubov, ktoré majú zastúpenie v rámci celého Slovenska a sú akosi predĺženou rukou našej organizácie. Takže teším sa na spoluprácu, ktorá má dlhoročnú tradíciu. A teším sa na ďalšie obdobie, ktoré bude, pevne verím, pokračovať v našich skúsenostiach a budeme mať spoločne možnosť vylepšovať šport na Slovensku. Ďakujem. Dôležitou témou bola aj deinstitucionalizácia sociálnych služieb. Za účasti štátnej tajomníčky Soni Gavorčákovej sa dohodli na pokračovaní tohto začatého procesu. Na tento bod zareagovala Erika Jurínová zo Žilinskej župy, zodpovedná za oblasť sociálnych vecí, zdravotníctva a cestovného ruchu. Každopádne všetky župy vnímajú proces deinstitucionalizácie ako potrebný. Na druhej strane sme jasne upozornili na to Bratislavský samosprávny kraj a ostatné kraje s tým súhlasili na naozaj úskalia, ktoré s týmto projektom, ktorý bol nastavený ešte za predchádzajúcich vlád, vyplývajú. My si uvedomujeme našu hlavnú kompetenciu postarať sa o starších ľudí a viete, že samosprávne kraje riešia
poskytovanie sociálnej starostlivosti najmä cez pobytové zariadenia. Sme dnes v situácii, kedy na zoznamoch máme čakajúcich ľudí a tak, ako bol nastavený proces deinstitucionalizácie z pohľadu samosprávnych krajov, nie je vykonateľný. Preto sme uvítali aj slova štátnej tajomničky Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, ktorá nám predstavila také základné črty nového konceptu prístupu financovaniu sociálnych služieb. Súhlasíme s tým, že základom bude štátna dávka v pomoci ľuďom, ktorí si vyžadujú opateru. Budeme robiť všetko preto, aby sme takúto dikciu spolu s ním obhajovali aj na iných ministerstvách. Súvisí to samozrejme s množstvom financií. Rovnako veľmi vítame aj zmenu hodnotenia stavu alebo posudzovania našich klientov. Vidíme veľkú pomoc v tom, že sa zjednotia typy posudzovaní. Všetko, čo nám bolo predstavené, však beh na dlhé trate. A vieme, že možno, že tieto systémové zmeny potrvajú dlhé roky. Ale sme za to, aby sa začali robiť, aby sociálne služby boli udržateľné vzhľadom aj na tú demografiu, ktorá je neúprosná, všetkých nás bude dobiehať. Všetky samosprávne kraje chcú poskytovať dobré a kvalitné služby, sociálne služby s veľkým pohľadom a vhľadom na dodržiavanie ľudských práv. Preto je nutné, aby začali systémové zmeny. Na dnes deň sme sa zhodli vo východiskových parametroch, že táto téma potrebuje aj zdroje, aj reformnú snahu a samosprávne kraje sú pripravené s Ministerstvom sociálnych vecí o ne nielen rokovať, ale prísť so svojimi vlastnými skúsenosťami na jednotlivých odboroch na to, aby sa nám nemnožili ľudia, ktorí potrebujú pobytovú starostlivosť a končili na dlhých a predlžujúcich sa čakacích zoznamoch. Stretnutie v Bojniciach bolo svojím obsahom unikátne. Vôbec prvýkrát sa na rokovací stôl dostala otázka zahraničnej politiky. Ako ju približiť k ľuďom a k regiónom, prišiel predstaviť minister zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky Ivan Korčok. Dvojdňová konferencia, ktorou chcú pomáhať malému strednému podnikaniu v našich regiónoch, dostáva priamo nástroj, aby sa na pôde jednotlivých samosprávnych krajov za účasti hráčov v malom strednom podnikaní využili kapacity ministerstva zahraničných vecí na to, aby sme naplnili to heslo, že z regiónov do sveta, aby firmy mohli vydefinovať či už svoje produkty alebo služby, ktoré by potrebovali propagovať, umiestniť v zahraničí. Naše župy budú môcť využiť skúsenosti a znalosti teda ekonomických diplomatov. Oni fungujú pod skratkou OBEO, s ktorými ministerstvo zahraničných vecí disponuje. Prvé podujatie teda z regiónov do sveta sa uskutoční v Trnavskej župe 6. oktobra. Je to dvojdňové podujatie, čiže 6. a 7. oktobra sa bude diať v priestoroch divadla Jana Palárika. Za prijatie pozvania členov Združenia SK8 do Bojníc poďakoval trenčiansky župan Jaroslav Baška. Práve trenčiansky región čakajú veľké zmeny a župan dúfa, že to budú zmeny iba pozitívne. K budovaniu regionálnych hokejových akadémií trenčianskej župe sme v takom stave, že nastúpili už vlastne druhý ročník hokejistov, čiže máme prvákov a druhákov v našej strednej športovej škole v Trenčine a v príprave vybudovanie aj tej infraštruktúry, čiže takého malého hokejového stánku, ktorý momentálne teraz obstarávame. Kolegom som predstavil jeden bod a som rád, že je tu aj pán riaditeľ štátneho inštitútu odborného vzdelávania, ktorý patrí pod ministerstvo školstva. Predstavili sme tzv. Vzájomné hodnotenie kvality, tzv. Peer review, ktoré má zlepšiť kvalitu našich stredných škôl a ja pevne verím, že aj kolegovia si to zoberú k srdcu a tiež takýmto spôsobom budú zvyšovať cez toto vzájomné hodnotenie sa škôl, zvyšovať kvalitu stredných škôl aj v iných krajoch. Ďalšiu tému, ktorú sme predložili a týka sa to teda hlavne dvoch krajov, Trenčianskeho kraja a Žilinského kraja, je opätovné odlžovanie nemocníc, respektíve predlženie neexekúvania nemocníc, aj nielen štátnych, ale aj župných nemocníc, pretože koncom roka končí táto možnosť neexekúvania nemocníc a chceme teda požiadať a požiadali sme aj uznesením ministra zdravotníctva, aby pripravil novelu tohto zákona,
a tieto neexekúvanie týchto nemocníc sa predlížilo do roku 2025 a zároveň sme požiadali, keďže sa nemocnice opätovne zadlžujú a zadlžujú sa preto, pretože nemajú dostatok finančných prostriedkov na pokrytie ekonomicky oprávnených nákladov na prevádzku týchto nemocníc, tak sme požiadali pána ministra zdravotníctva, keďže bude znova odlžovanie, aby nielen štátne nemocnice boli odlžené, ale aby boli odlžené aj naše župné nemocnice.